Juraj Hospodár už viac ako 30 rokov na svojich poliach na východoslovenskej nížine nepoužíva orbu. Na prípravu pôdy slúžia len kypriče, disky a valce. Vďaka vlastným riešeniam mu pred sejbou často stačí jediný prejazd. Toto je jedna z variabilných zostáv, ktorú vytvoril. Táto zostava na prípravu pôdy je vlastne zložená z dvoch základných strojov, z dlatového kypriča a z diskov. Hlavná výhoda je v tej variabilite. V suchých podmienkach dlatový kyprič vlastne umožní diskom dostať sa do pôdy. V prípade veľmi suchých podmienok samostatne disky by nedosiahli požadovanú hĺbku a nezamiešali by optimálne rastlinné zvyšky. Čiže tá variabilita je na suché podmienky a na mokré. V mokrých podmienkach vlastne rastlinné zvyšky sú porezané diskami, ktoré sú vpredu a kyprič už len prehlbí zamiešaný pôdny horizont do hĺbky, aby umožnil vsakovanie. Samozrejme uzatvára to na konci valec, ktorý tú pôdu urovná, rozdruží a pripraví pre ďalší prejazd sejačkov. Čiže je to stroj na jeden prejazd. Ostne, ktoré sú prizvárané k valcom, sa aj vo vlhkých podmienkach postarajú o to, aby sa valce točili a navzájom čistili od nalepenej pôdy. Hlavná výhoda v tom je, na rozdiel od drahých firemných kypričov, že je tá možnosť agregátov zámeny. Disky vpredu alebo radličky vpredu. Centrálny podvozok, ktorý umožňuje vymeniť a navzájom zameniť tie komponenty tej zostavy. Koleso na podvozku sa pri práci dvíha vysoko nad terén, aby neprekážalo rovnomernému toku zeminy pri vyššej rýchlosti traktora. Vďaka tomu sa pôda správne rozprestrie pred tým, ako ju utlačí valec. Agregovateľnosť týchto dvoch strojov je umožnená guľovým závesom K80, na ktorý sa vlastne dajú cez to ťahlo, ktoré som sám vymyslel, sa dajú zapojiť tie jednotlivé náradia. Buď samostatne, alebo cez ten guľový záves, trojbodový záves. Každé náradie možno uchytiť aj priamo na traktor. To prináša ďalšiu výhodu tejto zostavy. Je tu veľmi dobrá manevrovateľnosť, pretože to prvé náradie je agregované na ramenách traktora a cez ten guľový záves vlastne sa dá na 90 stupňov traktor otočiť. Čiže veľmi nízky polomer otáčania. Ďalšia zostava, ktorú Juraj Hospodár pretvoril, zlepšuje základnú prípravu pôdy v podmienkach mokrej jesene. Toto je štandardný trojradový kyprič, kde radlice prekyprujú pôdu. V optimálnych podmienkach až do hĺbky 30 cm. Za kypričom sú urovnávacie disky a za nimi býva pri štandardnom, priemyselne vyrábanom náradí valec. Tu valec chýba. Keďže ten trojradový kyprič je trošku dlhší a nie je možné ho udržať na elektrohydraulickom závese traktora, je veľmi potrebný vzadnú oporný bod, to znamená valec. V suchých podmienkach valec, ktorý drví hrudy a udržuje nastavenú hĺbku kypriča, ale v mokrých podmienkach po kukurici na zimnú orbu je nevhodné valcovať ťažkú mokrú nakyprenú zem a okrem toho sa ten valec môže lepiť v ťažkej ilovitej pôde, takže náhrada toho valca je vlastne inovatívne riešenie, dva také kotúče. Kotúč sa opiera o tú spodnú nespracovanú zem, o tvrdú podložku a zároveň nezanecháva za sebou žiadnu ryhu. Čiže neutláča, neopiera sa o vrchnú nakyprenú zem a neutláča túto zem. V tom je tá inovatívnosť toho riešenia. Tieto disky, alebo inak zariadenia na reguláciu hĺbky kypriča v ťažkých adhéznych podmienkach, sú zapísané ako úžitkový vzor. Je to obdoba patentu, ale vo vynálezoch z oblasti techniky, teda chránené, nové, priemyselne využiteľné technické riešenie. Ešte jeden príklad úpravy priemyselne vyrábaného náradia. Tento 3,5-tonový kyprič je skonštruovaný výrobcom tak, že ho má niesť záves traktora.
Plných 3,5 tony, teda pri otáčaní na úvratiach, ťaží zadné kolesá traktora, ktoré potom nežiaduco utláčajú pôdu. Juraj Hospodár na Kyprič primontoval hydraulicky ovládané kolesá. Tie odľahčia na úvrati zadnú nápravu traktora. Keď človek sedí 10-12 hodín v traktore a pozerá sa cez to zadné okno, že ako to tam s tým náradím v zemi vyzerá, ako to pracuje pri tých podmienkach, ktoré sa menia každý rok, tak mu v hlave viria rôzne nápady na zlepšenie. Potom večer už, či nájde tú odvahu a tie sily vytriediť si tieto nápady a odvahu začať realizovať jeden z nich, tak, aby to zlepšenie vlastne sa prejavilo na jeho poli, na jeho stroji a v jeho tých podmienkach. Juraj Hospodár je nielen dlhoročným farmárom, ale aj vysokoškolsky vzdelaným strojárom. To je zrejme odpoveď na to, ako je možné, že dokáže vylepšiť priemyselne vyrábané náradie.